Minulý týždeň som hovoril o tom, že bohoslužby zatiaľ vysielať nebudeme, pretože tie pravidlá boli iné. Dnes sú už pravidlá zase iné a od štvrtka sa bohoslužby už konať nemôžu verejne. Takže sme sa opäť rozhodli, že ich budeme opäť vysielať tak, ako to bolo na jar. Čiže evangelické služby Božie budeme vysielať z záznamu, a to vždy o 10. v nedeľu o 10. hodine. A priamy prenos z rímskokatolických bohoslúžieb budeme vysielať tak, ako sme aj robili o 10:30. Prvý záznam evangelických služieb Božích z evangelického kostola a priamy prenos svätej omše z kostola navštívenia Panny Márie odvysielame v nedeľu 18. októbra.